Mikuláš Dzurinda predstavil minulý týždeň politický projekt s názvom Modrá koalícia. Ja som rád, že tu na štúdiu môžem privítať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň predsedu strany Spolu, ktorá sa minulý týždeň premenovala na Modrú koalíciu, pán Miroslav Kolár, teším sa. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kolár, začneme tak zoširoka. Vy ste v jednom z rozhovorov minulý týždeň, myslím, povedali, že politici opäť robia tú istú chybu, že riešia samých seba, kto s kým nie. A nikto nehovorí o tom, čo chce robiť so Slovenskom. Takže ja sa vás teda opýtam, aké plány má so Slovenskom Modrá koalícia? Čo chce dosiahnuť, aké má vízie? No, ja som to povedal v tej súvislosti, že naozaj, ja to chápem aj, že aj novinárov, aj verejnosť zaujíma, kto sa s kým dohodne, kto s kým pôjde do volieb. A nepochybujem, že je to dôležité, najmä z toho pohľadu, aby nešlo do volieb zase 6, 7, 8 podobných strán a ostane zase veľa voličov, mimo parlamentu naposledy to bolo 600 tisíc voličov, aj tak ostalo 1 300 tisíc na zloženie vlády, to už sa nezopakuje. Čiže ja chápem, že to všetkých zaujíma. To, čo mňa vyrušuje, že aj v tých debatách sa nerozprávame o tom, že prečo sa chceme spájať, alebo prečo hľadáme tú cestu, aby neprepadol ani jeden volič, lebo to vyzerá tak potom, ľudia si môžu myslieť, že jediné, čo nás zaujíma, je, aby my sme prežili ďalej v politike a hovorím, to nie je podstatné. Ja som povedal, že ak sa napríklad podarí projekt spájania, projekt Modrej koalície, čo pre mňa znamená, že nebude budúcu vládu zostavať Robert Fico, ale proeurópsky politici. A napríklad mňa to vykopne mimo politiky. Ja s tým budem úplne v poriadku žiť, pretože budem žiť v slobodnej, normálnej európskej krajine a môžem si riešiť svoje životné stratégie, ako len budem chcieť. Preto je za mňa dôležité, aby sme sa aj pri tých stoloch okrúhlych, štvorcových, akýchkoľvek rozprávali nielen o tom, kto s kým pôjde a kde bude na kandidátke, ale aj prečo to robíme. No a robíme to z troch jednoduchých dôvodov. Prvý dôvod je, aby Slovensko aj po následujúcich voľbách ostalo európskou krajinou začlenených do európskych transatlantických štruktúr, ktoré znamenajú svet právneho štátu, dodržiavania ľudských práv, ale aj prosperity. Robíme to aj preto, aby sme sa vrátili na tú cestu, na ktorej sme boli možno pred 15 rokmi, keď sa o nás hovorilo ako o Tatranskom tigrovi. No dnes sme sa prepadli takmer na chvost krajín Európskej únie a jednoducho potrebujeme reštart. Nielen preto, aby sa ľuďom na Slovensku dobre žilo, zvýšila sa kvalita života, ale aj preto, že momentálne žijeme v svete akoby že multikríz, pretože máme za sebou, a to je otázka, že či definitívne pandémiu, je vojna na Ukrajine a nevyzerá, že by sa mala v horizonte mesiacov skončiť. Z toho rezultuje energetická kríza a inflácia. A my na toto potrebujeme odpoveď. A ja si myslím, že na sledujúcom 10-ročí sa preskladá trošku ten svet a ak budú Slovensko viesť také vlády, ako ich viedli posledných 10-12 rokov, a to hovorím ako človek, ktorý bol po minulých voľbách súčasťou tej vládnej koalície nejaký rok, tak sa obávam, že Slovensko skončí medzi porazenými a jednoducho ľuďom na Slovensku sa nebude dobre žiť. Poďme teraz trochu konkrétnejšie. Na vašej stránke je dokument nazvaný Modré desatoro. Vy v ňom uvádzate, že sa zaväzujete reformovať školstvo, vedu a výskum, že slabiny vidíte v zdravotníctve či vo verejnej správe a viete, aké zmeny potrebujú. Ja sa teda chcem opýtať, či už máte nejaké návrhy konkrétnych zmien, čo treba zmeniť a zlepšiť. No, to desatoro vlastne priniesol do toho spoločného projektu Mikuláš Dzurinda. On aj v tých rozhovoroch tých posledných hovoril, že vlastne pochopil, že to je jeho domáca úloha, keď sa začal s tými novými, mladšími ľuďmi rozprávať o budúcnosti Slovenska. Čiže ten primárny autor je on a následne sme potom o tom diskutovali aj v strane Spolu pred tým spojením. Ten program samozrejme v tejto chvíli nie je ešte vo finálnej podobe. Pracujeme na ňom, pracujú odborné skupiny. Na prvý pohľad sa môže zdať, že to sú témy, ktoré vlastne riešia všetky politické strany v každých voľbách, v každom programe. My máme k tomu alebo že dva rozdielne momenty. Prvý moment je, že nielen Mikuláš Dzurinda, ale mnohí ľudia, ktorí sme okolo, máme za sebou konkrétne výsledky, či v politike, či komunálnej, či tej centrálnej, v iných oblastiach verejnej správy, ale aj v súkromnom sektore. To znamená, my vieme o veciach nielen rozprávať, ale ich vieme aj realizovať. Pretože napísať program dobrý
úprimne dneska naozaj, že vie každý, pretože tie recepty, ktoré Slovensko potrebuje, všetci v plus minus poznáme. Väčší problém je potom tá exekutíva, schopnosť realizovať. A to, čo si myslím, že nás odlišuje, je, že naozaj sme partia ľudí, ktorá dokáže doručiť výsledky. A druhá vec je, že my sa trošku pozeráme na to fungovanie štátu komplexne. Poviem na príklade zdravotníctva. Ja rozumiem, že do plánu obnovy sme si dali, že postavíme jednu veľkú a nejaké dve menšie nemocnice. Je to všetko fajn, len riešime problémy v zdravotníctve od strechy a nie od spodu. Vybuchujú nám tu ambulancie. Keby bola prvotná reforma ambulantného sektora, možno sa nám inak preskladajú kapacity nevyhnutné z hľadiska budovania nemocníc a tak ďalej. Čiže my chceme tie problémy naozaj riešiť systémovo, hej? Nielen tak, že teraz rýchlo treba minúť eurofondy, tak nájdeme tú najlepšiu cestu a zdá sa, že ani tú najlepšiu cestu nebudeme schopní realizovať. Zachytil som dneska Livia Vašáková z plánu obnovy, hovorí, že máme tak v podstate dní, možno pár týždňov na to, aby sme zachránili projekt nemocnice Rásochy. A druhý rozmer je, že je to také, že v úvodzovkách hnusné slovo reformy. Dneska, keď strašíte ľudí reformami, tak všetci hovoria, my potrebujeme vedieť, že budeme mať čím kúriť, za čo platiť účty a mať možnosť nakúpiť si potraviny. Ale bez zmeny fungovania štátu jednoducho Slovensko sa nevie vrátiť na tú trajektóriu úspešnej krajiny. A to sa týka napríklad aj rekonštrukcie štátu, fungovania a rozdelenia kompetencií medzi samosprávami a centrálnou vládou. Videli sme posledné roky, že samosprávy zachraňovali túto vládu centrálnu, či pri pandémii, či pri starostlivosti o utečencov pred vojnou na Ukrajine a podobne. A napriek tomu sa tá centrálna vláda správa najhoršie k tým samosprávam, ako som to ja v ére samostatného Slovenska zažil. A to teda tu vládol aj Mečiar, aj Fico. Tak, ako dostali mesta, obce, samosprávne kraje na frak, od tejto vlády nedostali nikdy. A ja si myslím, že my nie sme schopní aj vzhľadom na stav verejných financií dlhodobo financovať takto široký a takto neefektívny štát. Čiže chceme sa rozprávať aj o tom, akým spôsobom upraviť tie kompetencie a financovanie medzi tou úrovňou, povedzme, samosprávnou a tou centrálnou. Čiže a samozrejme v tejto chvíli, a to ešte posledná vec, ktorú treba na pamäti, tá súčasná vláda, napríklad aj ten rozpočet na rok 2023, za ktorý som napokon hlasovala ja, pretože aj keď nie je bohviaký, je to z môjho pohľadu vždy lepšie ako rozpočtové provizorium. Táto vláda sa tvári, ako keby už nemal prísť rok 2024 a tie následujúce. No oni prídu. Hej? A my v tejto chvíli si prejedáme našu budúcnosť. To znamená, že my sa budeme musieť naozaj rozprávať aj o zodpovednom hospodárení a o tom radšej niečo ušetriť a zmysluplne investovať do budúcnosti, ako prejesť aj budúce peniaze, za ktoré by mali spravovať túto krajinu naše deti. Ja sa ešte pozastavím pri tých samosprávach. Vy ste boli primátorom. Úprimne, keď vidíte, čo sa deje, ste rád, že už nesedíte na tejto stoličke? Ja som to včera povedal, myslím, že aj na pôde tejto televízie, že ako politik by som nemal byť rád, že som prehral voľby. Na druhej strane, OK, dostal som 45% hlasov, čo je viac ako má polovica primátorov krajských miest. Hold, boli sme len dvaja, plne rešpektujem názor Lovčanov. A na druhej strane, naozaj nezávidím mojim kolegom v mestách, v malých obciach už vôbec nie, ani na samosprávnych krajoch. Dnes manažovať mesta, obce, kraje a udržať ten rozsah a kvalitu služieb, na ktorý sú ľudia zvyknutí pri tom, ako táto vláda každým svojim opatrením berie peniaze samosprávam, je naozaj ťažké, nezávidím im to a otvorene hovorím, som rád, že sa nemusím každé ráno budiť s týmto stresom. Čiže áno, vlastne som aj na jednej strane je mi to samozrejme ľúto, lebo tie primátorské roky boli dobré v tom, že tam vidíte v reálnom čase dopady tie svoje práce. Na tejto centrálnej úrovni schválite dobrý zákon, ale tie dopady sa prejavia neskôr. Ale opakujem, ten stres, ktorý zažívajú dnes moji kolegovia, by som asi zažívať nechcel. No, vráťme sa k Modrej koalícii. Vy tvrdíte, že ste konzervatívno-liberálnou stranou. Ak by ste mohli popísať, v čom sa prikláňate k tým tradíciám a v čom možno k tomu liberálnejšiemu prístupu? Skôr sa rozprávame o tom, ako tak aj Mikuláš Zurinda to zadefinoval, že sme liberálno-konzervatívnou alebo konzervatívno-liberálnou stranou. Sme stranou, v ktorej jednoducho
dokážu spolu existovať umiernení liberáli, umiernení konzervatívci, pretože sa zhodnú naozaj na tých povedzme, že troch základoch, ktoré sme si povedali, to znamená európska transatlantická orientácia Slovenska, rešpektovanie právneho štátu, demokratických inštitúcií a ľudských práv a povedzme, že kompetitívna ekonomika, pretože ten štát potrebuje nejaký typ reforiem. Môže to pripomínať projekt Za ľudí Andreja Kisku. I odlišnosť je v tom, že jednoducho, na rozdiel povedzme od Za ľudí, kde sme do poslednej chvíle hovorili, že naša cieľová skupina sú všetci, my sme v tejto chvíli naozaj hodnotovo predsa len zadefinovaní aj tým pohľadom na riešenie ekonomiky a tak ďalej, ako stredopravá strana, to znamená nie socialistická, nie ľavicová. Viete, samozrejme, že rozumiem tomu, že toto je také nastavenie, kedy tí, ktorí chcú viesť kultúrne vojny, tam budú házať tie granáty do dvora, aby sa medzi sebou pohádali. A je to taký test, že pokiaľ my zvládneme tieto témy vnútri, tak je šanca, že to môže zvládnuť aj slovenská spoločnosť. A ak nebudeme schopní sa ani my nejakým spôsobom s týmito témami vysporiadať, tak si myslím, že s touto krajinou teda to nevyzerá veľmi nádejne. Áno, vy ste už spomínali aj na tej tlačovej konferencii, že sa nechcete zaoberať nejakými etickými, ideologickými témami, ale predsa len v konečnom dôsledku, ak si predstavíme takú modelovú situáciu, že by ste boli v parlamente, tak ak sa tým nebudete zaoberať, vy bude sa tým zaoberať určite niekto iný. Tak by som sa práve chcel spýtať, že ako sa modrá koalícia zachová v tom prípade. Mysleli sme to tak, že my nebudeme politickými nositeľmi týchto tém. Samozrejme, mne je jasné, že či na jednej strane alebo na druhej strane toho politického spektra sú strany, pre ktoré sú to prirodzené témy a budú s nimi prichádzať. A my budeme jednoducho normálnym spôsobom sa k ním postavíme. Budem teraz hovoriť čisto za seba. Hej, ja mám úplne jasný track record 35 rokov môjho dospelého života, aké sú moje postoje vo vzťahu k tým úvodzovkám, že kultúrno-etickým otázkam. No ja mám jasno v tom, že ľudské práva nie sú kultúrno-etická otázka. Jednoducho máme ich zadefinované v ústave a tak ďalej. Čiže pre mňa to nie je otázka. Mňa skôr mrzí, že povedzme rovnaké práva pre rôzne typy menšín nemáme už dávno vyriešené na úrovni 21. storočia a že to dnes a stále je ako zásadná politická otázka. Nie je to problém Slovenska, ale v podstate väčšiny postkomunistických krajín. Ja budem len veľmi rád, keď sa nám to podarí vyriešiť v krátkom čase civilizovaným spôsobom, naozaj hodným európskej demokracie 21. storočia. Na druhej strane, ja si uvedomujem to hodnotové štiepenie v tom parlamente aj slovenskej spoločnosti. A poviem to inak, budem teraz že veľmi otvorený. Pre mňa by bolo takisto pohodlnejšie, povedzme, že sedieť v strane, ktorá tie otázky nosí na stôl, komunikuje ich. Akurát mám obavu, že je nás tak málo, že nie je šanca, aby tie riešenia boli presaditeľné. Preto za mňa je skôr cesta naozaj, že dlhého, často aj únavného, možno aj emotívneho dialogu umiernených liberálov s umiernenými konzervatívcami, kresťanskými demokratmi s cieľom nájsť naozaj riešenie, za ktoré sa nemusí hanbiť európska demokracia v 21. storočí. Čiže ak chceme v reálnom čase dosiahnuť toto riešenie, myslím, že toto je cesta. Už tu dnes zaznelo meno Mikuláš Dzurinda. Ja by som sa presunul k tej vašej spolupráci. On v piatok povedal, že ste sadli veľmi rýchlo. Ja by som sa chcel opýtať na to, v čom vidíte ten najväčší prienik vo vašich víziách? Ja som naozaj, že v mnohom emocionálny, ale v politike veľmi racionálny človek a jednoducho ja som prišiel do spolu, u nás sa udiali nejaké procesy a bolo mi jasné už pred rokom, že spolu ako samostatná strana nemá šancu získať 5%, preto som povedal, nemíňajme tie peniaze z toho štátneho príspevku, tak nehrajme sa na väčšiu stranu, než sme, radšej si sadneme, počkajme, ušetríme ich a poďme sa rozprávať, s kým pôjdeme spoločne do volieb. Keď vlastne prenikli von správy, že Mikuláš Dzurinda chystá svoj projekt, tak sme si sadli, povedal som, pozrite sa, my sme v takomto stave, on mi porozprával o svojom projekte, dohodli sme sa, že si spravíme domáce úlohy, to znamená, že on založí svoju stranu, my vyriešime komunálne voľby v spolupráci s ďalšími malými stranami. Do toho prišlo odvolanie vlády, predčasné voľby, tak sme si sadli a povedali sme, že v tomto krátkom čase nemá zmysel zakladať samostatnú stranu, skôr máme vyslať signál spájania, čiže preskočili sme túto fázu a dohodli sme sa na spojení, ktoré sa udialo vlastne minulý týždeň. A teraz, čo do toho prináša Mikuláš Dzurinda? No,
Mikuláš Zurinda do toho samozrejme prináša veľa pozitívneho a potom aj nejaký nános minulosti, ktorý pochopiteľne, veď v tých prvých rozhovoroch mu to tí novinári akoby dali samozrejme, že pocítiť a vytiahli tie témy na stôl a myslím, že Mikuláš Zurinda si je toho plne vedomý. No prináša so sebou etos človeka, vďaka ktorému je Slovensko členskou krajinou Európskej únie a NATO a nie sme druhým Bieloruskom, čo je najmä v súčasnosti vojna na Ukrajine mimoriadne dôležité. Druhý rozmer prináša so sebou etos dvojnásobného premiéra, za ktorého sa vlastne udiali, keď teraz pominiem to 1,5 ročné intermezzo vlády Ivety Radičovej, posledné zásadné reformy, ktoré držia túto krajinu dodnes ešte aspoň trochu nad vodou. Je to človek, ktorý paradoxne napriek svojmu staršiemu veku vie mobilizovať mladých, lebo to, že sa mu podarilo dať dohromady v tejto chvíli 30 šikovných mladých ľudí od 35 do 40, ktorí majú za sebou úspešné príbehy vo svojich povolaniach. To je len časť toho príbehu. Hlasia sa nám ďalšie stovky mladých ľudí, ktorí majú záujem aj sa vrátiť na Slovensko a pokračovať. Ako som dažil Mikuláša Zurindu u nás na sneme, je to stále jeden z mála politikov, ktorý má v sebe tú schopnosť vzbudzovať emócie a vzbudzovať v ľuďoch nádej. Čo úprimne hovorím, že tá naša generácia tých demokratických politických elit zatiaľ veľmi nemá. Hej. Čiže toto sú tie dôležité veci. A posledná dôležitá vec, viete, že my sme všetci pomerne že unavení a frustrovaní tým, ako sa nám nepodarilo využiť to víťazstvo vo voľbách 2020 a ako sme to pokazili. Mikuláš Zurinda je v tejto chvíli oddychnutý, nabudený, odhodlaný a plný energie. Čiže keď sa stretneme všetci pekní mladší a ľudia stredného veku v jednej miestnosti s Mikulášom Zurindom, tak ten najenergetickejší človek je tam Mikuláš Zurinda. Vy už ste spomenuli, že Mikuláš Zurinda za sebou priniesol veľké množstvo mladých ľudí. Ja som si pozeral tie životopisy a sú to naozaj odborníci, či už je to na komunikáciu, technológia, digitalizácia, udržateľnosť. Máte tam aj očného chirurga napríklad. Sú to ľudia, ktorí študovali alebo pôsobili v zahraničí. Ale zároveň sú to pre bežných ľudí také nie veľmi známe tváre. A takýchto ľudí, ktorých možno bežný Slovák nepoznal, prinieslo do politiky, dajme tomu aj Olano, a to, ako to dopadlo, na to už nech si urobí názor každý sám. Ale ja sa chcem opýtať, že v čom majú títo ľudia iný potenciál? Ja by som, a teraz bez ohľadu na Olano, mám aj zo pár priateľov, ale naozaj by som neurážal týchto mladých ľudí, ktorí prišli s Mikulášom Zurindom, tým, že ich budem porovnávať s mnohými poslancami z Olano. Vieme, ako Igor Matovič zberal na ulici a tak ďalej. Toto fakt nie je ten prípad. A toto naozaj nie je ani že z 1000-kilometrovej diaľky druhé Olano. Viete, na jednej strane počúvame, že ako sklamali tí storoční politici. Všetci voláme po nových ľuďoch v politike. A keď príde Mikuláš Zurinda s novými ľuďmi v politike, tak hovoríme, že no ale oni sú neznámi. No však jasné, že sú neznámi. Však aj Mikuláš Zurinda začínal ako železničar a potom ako hovorca SDK a nakoniec líder a premiér. Hej. Povedal to sám Mikuláš Zurinda, veď to nebola tieňová vláda na tej tlačovke. Sú to mnohí schopní ľudia, z ktorých mnohí už dnes majú na to, aby boli stokrát lepšími poslancami Národnej rady, ako sú tí dnešní. Mnohí majú na to, aby boli na významných pozíciách, povedzme, v tých výkonných zložkách štátu. A niektorí majú podľa mňa na to, že o nejaký čas vedia byť aj dobrými ministrami. Ale hlavne majú, poviem to tak, že nikto z nich nepotrebuje v tejto chvíli si úvodzovkách, že kaziť povesť tým, aby išli do politiky. Všetci žijú spokojné, úspešné životy a napriek tomu majú chuť jednoducho ísť pomôcť tej krajine, pretože v nej chcú žiť, chcú sa do nej vrátiť a tak ďalej. Čiže ja som rád, že takí noví ľudia sa našli. My máme kopu šikovných ľudí v bývalej strane Spolu, ktorých prinášame do tej partie. Čiže a hlavne, viete, aj tí akože známejší a väčší hráči v tej politike, ktorí takisto premýšľajú o svojej budúcnosti, tiež komunikujeme so všetkými a tiež sa pozerajú na to, že vlastne kto sme, čo sme, ako sa nám to darí a tá komunikácia je čoraz, povedzme, že bližšia, pretože vidia, že je to reálna politická strana s reálnymi štruktúrami, s reálnymi financiami a s reálnymi ľuďmi. Čiže
Áno, ja si myslím, v závislosti od toho, kedy budú tie voľby, že k tejto partii mladých ľudí, ľudí zo spolu sa pridajú aj nejakí, povedzme, že ačkoví politici z tých súčasných, o ktorých budeme aj my stať, pretože by bola škoda, keby v tej politike skončili. No, jeden z týchto ľudí by mohol byť napríklad aj Eduard Heger. Stále nepoznáme jeho budúcnosť, ale ak sa opýtam čisto hypoteticky, aj keď viem, že politici tieto otázky nemajú veľmi v láske, ale vedeli by ste si predstaviť, že by mohol zohrávať nejakú úlohu, napríklad na kandidátke, volebný líder? Budem teraz opakovať to, čo povedal Mikuláš Dzurinda. V tomto ja som veľmi pokorný, pretože my sme sa síce spojili do Modrej koalície s Mikulášom Dzurindom, ale stále nemáme v ruke žetóny, aby sme my mohli byť tí, že budeme rozdávať karty a ideš, neideš. Čiže tuto naozaj sa budeme že trpezlivo akoby pracovať na tom, aby sme zvyšovali náš potenciál, aby sme sa rozprávali s potenciálnymi partnermi. Ja opakujem, veď dneska sa rozprávajú každý s každým z tejto demokratickej časti, čo s budúcnosťou. V súvislosti s Eduardom Hegerom len dve veci. No, jednak sa dnes dúfam rozhodne teda, že či a kedy budú predčasné voľby, čo nejakým spôsobom determinuje budúcnosť Eduarda Hegera na najbližšie mesiace. A druhá vec je, Eduard Heger v tejto chvíli je stále členom OĽaNO, čiže v tejto chvíli, že nie je priestor na nejakú zásadnú debatu. Vo chvíli, keď bude jasné, akým spôsobom premýšľa, či ide do volie s Igorom Matovičom, alebo chce ísť sám, chce sa rozprávať o spolupráci, alebo chce najprv založiť vlastnú stranu, potom je ten priestor na diskusiu o budúcnosti. S kým sa nejako netajíte, že rokujete KDH? Ja by som sa chcel opýtať, ako pokročili tie rozhovory za posledné dni, ako sa to vyvíja? Myslím, že v najbližších dňoch budeme mať rokovanie. Ja som zaregistroval, že KDH malo cez víkend nejaké zásadnejšie rokovanie. Rozumiem tým signálom, ktoré vysielajú navonok. Pozrite sa, samozrejme, tá modrá koalícia vlastne nejakým spôsobom vzniká na pôdorysa IPP, Európskej ľudovej strany, kde sú členmi aj Spolu, aj KDH, aj OĽaNO. Nemá zmysel tie sily trieštiť a pokiaľ sa KDH rozhodne, že chce ísť cestou európskej kresťanskej demokracie, so všetkým, čo k tomu patrí, my budeme len veľmi radi a máme záujem o tú spoluprácu. Ja rozumiem histórii KDH, rozumiem tomu sklamaniu z posledných dvoch volieb, že sa nedostali do parlamentu. Na konci dňa budú, je to demokratická strana, budú tie vnútorné štruktúry rozhodovať o tom finálnom rozhodnutí, ale my máme záujem, lebo to presne zapadá do toho scenára, že buď sa dohodneme európsky demokrati, či liberálni, či kresťanskí na tom, že sme európska krajina 21. storočia a tak budú vyzerať aj tie riešenia, alebo budeme mať problém. Čiže nás čaká v najbližších dňoch rokovanie s KDH a nemyslím si, že to bude posledné rokovanie. Bude to závisieť trošku od toho termínu volieb. Ak budú v septembri, je viacej času na tieto pozičné hry, ktoré hovorím, ja ich chápem, že sú nevyhnutné, ale skôr by som sa išiel baviť o tom, čo s krajinou. Ak budú voľby v júni, no tak to našťastie bude musieť urýchliť, pretože sa bude o 6-7 týždňov odozdávať kandidátky. Vy by ste si osobne vedeli predstaviť aj koalíciu na štýl PS Spolu v spolupráci s KDH? No, povedzme, že to sú technikálie, ktoré budeme riešiť vo chvíli, keď si definitívne povieme, že chceme ísť do tých volieb spoločnou cestou a budeme hľadať ten najzmysluplnejší model, povedzme, aby sa nestratili tí voliči, ktorí chcú vidieť tú značku na tom volebnom lístku a na druhej strane, aby sme neurobili chybu, ako urobilo PS Spolu v posledných voľbách, keď by sa pohodlne dostalo do parlamentu. A plne rešpektujem, ja som vtedy ešte nebol Spolu, že chceli ísť tou cestou akoby, že úplne akoby férovou, transparentnou, akurát, že nakoniec im chýbalo v nejakých 900, neviem koľko hlasov. Keď sa spomenul možný návrat Mikuláša Dzurindu, mnohí si začali pomýšľať aj na meno Ivana Mikloša. S ním ste hovorili o nejakej spolupráci alebo nemá záujem? Môžem v tejto chvíli len teda, že parafrázovať Mikuláša Dzurindu. Ja som s Ivanom Miklošom nehovoril, ale pravidelne o ňom s ním hovorí Mikuláš Dzurinda. Myslím, že hovoril Mikuláš, že aj na prvom takomto programovom stretnutí bol aj Ivan Mikloš. V tejto chvíli to, čo ja vnímam z verejných vyjadrení Ivana Mikloša, je, že neplánuje návrat do politiky z pohľadu, že vstupu do strany alebo kandidovania, ale tak, ako povedal Mikuláš Dzurinda, že nepochybne bude na blízku a k dispozícii svojimi radami. Pri možných spoluprácach mi napadajú ešte dve mená. Ich minulo sa viaže práve na stranu Spolu.
bývalý predseda strany Juraj Hipš, aj generál Pavel Macko, ktorý sa o post predsedu uchádzal práve proti Hipšovi. S nimi ste hovorili o nejakej možnej spolupráci zatiaľ? S Jurajom Hipšom nemám komunikáciu, odkedy vlastne sa skončil ten náš snem. Taký, že neveľmi šťastný, ale OK, tak to dopadlo. A mám pocit, že dokonca že aj vystúpil zo strany pár mesiacov dozadu. S generálom Mackom vedieme diskusiu aj s ostatnými našimi partnermi, s ktorými sme vlastne s DS-kou, ODS-kou aj Šancov, s ktorými sme spolu išli do komunálnych volieb a bola to celkom úspešná spolupráca. Mali sme cez 600 kandidátov, tretina z nich sa dostala do obecných mestských župných zastupiteľstiev. Podpredseda Šance Fero Oľha sa stal primátorom tretieho najväčšieho mesta v Prešove. Čiže tam tú diskusiu máme. Akurát ja som poprosil mojich partnerov o trpezlivosť, pretože tým, že sú predčasné voľby, tak ako Mikuláš Dzurinda preskočil fázu zakladania strany, tak ja ho som bol, že preskočme fázu vytvárania nejakého bloku. Potrebujeme sformatovať tú politickú platformu, čo teraz máme. Máme ešte nejaké 2 týždne, máme nejaké dokončenie vnútorných procesov. A potom sa poďme rozprávať o spôsobe, akým vtiahneme aj partnerov z týchto strán na tú spoločnú kandidátku. Na záver, poďme ešte k vám osobne. Akú úlohu chcete v strane zohrávať vy? Z tých vašich vyjadrení na piatkovej tlačovej konferencii mi prišlo, že sa skôr vidíte v takej, nazvime to, nejakej manažerskej pozícii. Pozrite sa, ja mám teraz za tie 3 roky intenzívnu skúsenosť s tou veľkou politikou a je mi pomerne jasné, akoby, že aká môže byť moja rola. Ja mám za sebou, dovolím si povedať, že úspešné pôsobenie na tej primátorskej pozícii aj na pozícii viceprezidenta Únie miest Slovenska. Za tých 8 rokov sme z Lovoce spravili jednu z najlepšie fungujúcich samospráv na Slovensku. Dostali sme ocenenie excelentná samospráva od Rady Európy, čiže to, v čom si ja trúfam, je naozaj prepájanie toho politického rozmeru s tým manažerským. Ja som predseda strany, vyzerá to tak, že by sa na tom nemalo v tejto chvíli do tých volieb nič meniť, pretože ja rozumiem tomu, že potrebujeme tých nositeľov toho politického výtlaku. Na druhej strane, tí v tejto chvíli nepotrebujú míňať energiu a čas na riadenie nejakých štruktúr. Čiže to, čo my ako ex spolu, teraz už Modrá koalícia, prinášame do tohto projektu, je fungujúca, dobre manažovaná štruktúra, ktorá je pripravená odviesť kvalitnú volebnú kampaň, tak aby sme v spolupráci s tými politickými lídrami uhrali dobrý výsledok. A v závislosti od toho výsledku potom sa budeme rozprávať o tej budúcnosti aj nastavení tých vnútorných, povedzme, pozícií a procesov. Ešte sa vrátim k tomu, k jednej veci, ktorú ste povedali v piatok a načrtli ste to aj dnes, že Slovensko bude čeliť podľa vás 10-ročiu kríz. Čo všetko podľa vás našu krajinu čaká? A ešte sa opýtam, že ako podľa vás Slovensko bude vyzerať o 10 rokov a aké by ste ho chceli vidieť vy? To nie, že Slovensko bude čeliť. Európa aj celý svet jednoducho sa bude musieť vysporiadať naozaj s dôsledkami pandémie. Budeme sa musieť naučiť s ňou žiť, budeme sa musieť vysporiadať s vojenským konfliktom na Ukrajine. Uvidíme, ako dlho bude trvať. Zásadným spôsobom ovplyvňuje aj vývoj svetovej ekonomiky, aj keď teraz dnes som zachytil ráno správy, že zdá sa, že svetová ekonomika sa z toho oklepala rýchlejšie, ako mnohí predpokladali. No a to, aké bude Slovensko, závisí aj od toho, že či to Slovensko budú viesť reformné proeurópske vlády alebo populistické a extrémistické vlády, ktoré budú to Slovensko ťahať pred z európskych štruktúr. A áno, ja sa obávam, že o pár rokov, keď dočerpáme posledné eurofondy z tohto programového obdobia, ktoré sa začína z plánu obnovy a staneme sa čistými placami, tak budeme čeliť slovenskému Brexitu, pretože tieto politické sily budú ťahať Slovensko preč z Európskej únie, pretože už čo z toho my máme, lebo veď my sme len takí utilitaristi, že kým z toho máme nejaký prospech v úvodzovkách materiálny, tak tam sme a nevnímame, že to je v prvom rade hodnotové spoločenstvo. Takisto nás budú ťahať von z NATO, čo je problém z hľadiska zabezpečenia našej obranyschopnosti, veď my nie sme sami schopní sa obraniť ani v úvodzovkách 15 minút, keby sa napríklad Putin rozhodol, že aj Slovensko. Hej. Čiže toto sú pre mňa kľúčové otázky. Pokiaľ aj o 10 rokov budeme členmi Európskej únie, NATO a Európskeho svetového spoločenstva demokratických krajín, tak sa o budúcnosť Slovenska neobávam. A pokiaľ jednoducho vyhrajú naozaj populistické, extremistické sily, tak sa obávam, že Slovensko bude chudobná a rozhádaná krajina. Povedal Miroslav Kolár, predseda strany Modrá koalícia, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Pekný deň.